to. A to. Beží 6. minúta rozhodujúceho zápasu o postup do prvej futbalovej ligy. Hostia útočnej akcii, to je Krasňanský, ktorého zastavuje obranca Jančo. Posiela dopredu Šutáka, Šutek dáva Šulekovi, Šulek vo vyloženej gólovej šanci nastreluje nohy vybiehajúceho brankára Kročáka. To bola obrovská príležitosť domáceho mužstva. Znovu domáci futbalisti v útoku. Znova je tam Petr, ktorý posiela dopredu Križana. Je vysokým favoritom tohoto zápasu. Prestane! Dolazi tamo doli! Jebate, što se neko dere toliko? Šta se dere skulptura? Please mi pozdravi. Da ćeš ti to jebate, gdje sa percom? Ma jese, jebate. Što ne radi. The Bluetooth device is ready to pair. Co se dere skulptura? Čekaj. Tu. Sad radi. Ne radi. Jebate. Šta je bilo? Jebate, bolno, jao. Aj dnešný zápas rozhodnúť vo svoj prospech, ale v akcii sú znovu hostia v zelených dresoch. Bola pokušová Križanského, Kričas vydáva Krasňanskému a vybiehajúci domáci brankár Matúš musel riešiť túto situáciu. Lopta sa síce pocítila, už zaznel hvist, ktorý ešte predtým hru prerušil a gól neplatí. Odniesol si to jeden z hostujúcich hráčov žltou kartou. Znova domáci futbalisti zastavili akciu hostí. Petro posiela dopredu Križana. Križan už pred 16-kou hostujúceho mužstva. Šúlek, vysunutý útočník, dostáva loptu. V poslednom momente Kriško, udržujúci zadný stoper hostujúceho mužstva. Loptu zobrala hostí. Dramatické zaujímavé.